Milosť vám a pokoj od Boha, nášho Otca i od nášho Pána Ježiša Krista. Bratia a sestry, slovo Božie pre posilnenie našej viery čítame v Evanjeliu podľa Matúša. V 13. kapitole od 1. až po 9. verš takto. V ten istý deň odišiel Ježiš z domu a posadil sa pri mori. A zhromaždili sa k nemu veľké zástupy, takže vstúpil na loď, posadil sa a celý zástup stál na pobreží a hovoril im mnoho v podobenstvách. A ehľa rozsievač vyšiel rozsievať. A keď rozsieval, niektoré zrná padli na kraj cesty i prileteli vtáci a pozobali ich. Iné padli na skalnatú pôdu, kde nemali mnoho zeme, rýchlo vzišli, pretože nemali hlbokej zeme. Ale keď vyšlo slnko, spálilo ich, a keďže nemali koreňa, uschli. Iné zase padli do trnia. Trnie vyrástlo a udusilo ich. A iné padlo do dobrej zeme a vydali úrodu, jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú, iné 30-násobnú. Kto má uši, nech počuje. Blahoslavení sú tí, ktorí počúvajú Božie slovo i zachovajú ho vo svojich srdciach. Amen.
Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, zhromaždili sme sa aj teraz tu na tomto mieste, aby sme mohli počúvať Tvoje sväté slovo. Ďakujeme Ti za uplynulý týždeň, ďakujeme Ti za Tvoje vedenie, za Tvoju pomoc, za Tvoju ochranu. Chceme sa aj teraz skloniť pred Tebou. Vyznávame Ti, Pane, svoje viny, svoje hriechy, všetko to, čím sme ťa zarmutili. Chceme, Pane, prijať požehnanie z Tvojho slova. A tak teraz pomôž nám, aby sme dokázali odložiť všetko. Všetko, čím žijeme, všetko, čo zamestnáva našu myseľ. Máme každý mnoho všelijakých povinností. Rozmýšľame o mnohých veciach, ktoré sú pred nami, o starostiach či o radostiach. Ale teraz, Pane, pomôž nám odložiť všetko, aby sme sa sústredili na Tvoje sväté slovo. V mene Pána Ježiša Krista ťa prosíme, vypočuj nás. Amen. Slovo Božie, bratia a sestry, ktoré bude základom nášho dnešného kázania, nachádzame napísané v liste apoštola Pavla Rímanom. V 10. kapitole, 17. verši, takto. Teda viera je z počúvania. A počúvanie skrze slovo Kristovo. Toľko je slov Písma svätého. Bratia a sestry, minulý týždeň sme ukončili 12. kapitolu Evanjelia podľa Matúša. Zamýšľali sme sa nad krátkým príbehom, keď matka Pána Ježiša a jeho bratia ho chceli vyvolať z kruhu zástupu, ktorý vyučoval. Pán Ježiš položil rečnickú otázku, kto je moja matka a kto sú moji bratia? Ale potom hneď na to aj odpovedal, každý, kto činí vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach, mi je bratom, aj sestrou, aj matkou. Hovorili sme o troch takých dôležitých zásadách na základe tohto príbehu, že Božie slovo nás vedie, aby sme sa vyhli rodinkárstvu. To sú také nespravodlivé alebo nekorektné výhody pre členov rodiny. Hovorili sme ďalej o tom, že zodpovednosťou veriaceho človeka, veriaceho kresťana je o svoju rodinu sa postarať, či o svoje deti, alebo o svojich rodičov. No a nakoniec sme hovorili o rodine, ktorou je cirkev. Učeníci Pána Ježiša Krista majú vytvárať rodinu. Je to veľmi dobrý obraz, lebo v rodine nie sú vždy ideálne vzťahy, ale zdravá rodina, aj keď je nejaké nedorozumenie, tak sa to snažia nejakým spôsobom vyriešiť a urovnať. Nerozídu sa, ale vedia, že majú byť spolu. Dnes, bratia a sestry, začneme 13. kapitolu, ktorá má také kľúčové slovo, podobenstvo. Podobenstva. V ten istý deň odišiel Ježiš z domu, posadil sa pri mori. A zhromaždili sa k nemu veľké zástupy, takže vstúpil na loď, posadil sa a celý zástup stál na pobreží. A hovoril im mnoho v podobenstvách. Takže táto 13. kapitola v sebe obsahuje podobenstva Pána Ježiša Krista. Čo je to podobenstvo? Mohli by sme to takým bežným slovom opísať ako príklad,
nejaké prirovnanie, ilustrácia, ktorú pán Ježiš použil preto, aby vtedajším ľuďom lepšie nejako znázornil podstatu kráľovstva nebeského. Vyberal také príklady, ktorým ľudia rozumeli a na základe toho, čo chápali, sa im snažil vysvetliť, ako to je v tom duchovnom svete, v kráľovstve nebeskom. A tak sa pozrieme na dnešné podobenstvo. A ehľa rozsievač vyšiel rozsievať. A keď rozsieval, niektoré zrná padli na kraj cesty i prileteli vtáci a pozobali ich. Iné padli na skalnatú pôdu, kde nemali mnoho zeme, rýchlo vzišli, pretože nemali hlbokej zeme. Ale keď vyšlo slnko, spálilo ich, a keďže nemali koreňa, uschli. Iné zase padli do trnia, trnie vyrástlo a udusilo ich. A iné padli do dobrej zeme, vydali úrodu, jedno 100-násobnú, iné 60-násobnú, iné 30-násobnú. Kto má uši, nech počuje. Začneme od konca tým veršíkom. Kto má uši, nech počuje. Je to taká metafora. Jasné, že uši, orgán, ktorý nám Pán Boh dal, máme na to, aby sme počúvali. Ale tu je to slovo uši použité v prenesenom zmysle. Kto rozumie, kto počuje slovo Božie, tá nech ho naozaj počúva. Poďme k tomu podobenstvu. Toto podobenstvo je stále aktuálne, lebo napriek všelijakému rozvoju stále potrebujeme siať zrná, aby sme mohli mať úrodu obilia, pšenice, aby sme potom z toho mali múku a tak ďalej. Čiže napriek technológiám, ktoré vznikli, stále je toto potrebné robiť. Rozsievať to zrno. Robíme to síce už modernejším spôsobom, máme všelijaké systémy na siatie, ale podstata je stále rovnaká. Nie všetky zrná sa proste príjmú. Jedno, čo sa nepríjme, je kraj cesty. Keď ten rozsievač šiel, tak jednoducho chcel ísť až do kraja, aby využil celú tú plochu, a tak stalo sa, že niektoré zrno padlo na kraj cesty a nemohlo sa vôbec prijať. Potom ďalšie dva druhy pôdy sú také, kde to zrno sa síce príjme, ale nakoniec nevydá úžitok. To je veľmi kamenistá pôda alebo veľmi taká trnistá pôda. No a potom je konečne tá dobrá pôda, prekypená, dostatočne hlboká, kde to zrno sa dobre príjme a prinesie veľký užitok. 30-násobný, 60-násobný, 100-násobný. Takéto čísla by aj dnes boli celkom slušné výsledky. Takže toto je podobenstvo. Ale tu je teraz otázka, čo tým chce pán Ježiš povedať. Povedal niečo, čo mu dobre rozumeli zo svojho bežného života, keďže väčšina Izraela sa vtedy živila poľnohospodárstvom. Ale čo to znamená? Rozumieme tomu, ale čo nám tým chce pán Ježiš povedať? Toto podobenstvo má jednu výhodu. Pán Ježiš totiž k nemu dal aj presný a podrobný výklad. Ale prv, než sa pozrieme na tento výklad, ešte tam bola taká situácia, nazvime to taký medzirozhovor. Predstavme si dnešný príbeh, že má prvé dejstvo, to sme si už prebrali. Potom je akási prestávka, ktorej prebehne dôležitý rozhovor. A potom prichádza tretie dejstvo, a to je vysvetlenie
tohto príbehu. Tak pozrime sa na tú prostrednú časť. Pristúpili k nemu učeníci a povedali, prečo im hovoríš v podobenstvách? Odpovedal im, pretože vám je dané znať tajomstvá kráľovstva nebeského, ale im nie je to dané. Lebo tomu, kto má, bude dané a bude mať nadbytok, tomu však, kto nemá, bude odňaté aj to, čo má. Preto im hovorím v podobenstvách, že hľadia a nevidia, počúvajú a nepočujú ani nerozumejú. A plní sa na nich proroctvo Izajášovo. Ušami budete počúvať, ale nebudete rozumieť. Očami budete pozerať, ale nebudete vidieť. Lebo otupelo srdce tomuto ľudu a ťažko počúvajú ušami. Zažmurili oči, aby nevideli očami a nepočuli ušami. Nechápali srdcom a neobrátili sa, aby som ich neuzdravil. Ale blahoslavené sú vaše oči, že vidia, a vaše uši, že počujú. Čo znamená tento pomerne ťažký text? V prvom rade si povedzme, že boli doby, kedy Pán Ježiš hovoril úplne otvorene, priamo, bez nejakej metafóry, bez podobenstva. Veľakrát vo svojich rečiach hovoril úplne zrozumiteľne, čo je zlé, čo je dobré, čo majú ľudia zanechať a čo majú ľudia robiť. Úplne zrozumiteľne hovoril aj Ján Krstiteľ, ktorý pripravoval cestu pre Pána Ježiša Krista. Viedol ľudí ku pokániu. A keď za ním prišli napríklad colníci a pýtali sa, a my čo máme robiť, tak im povedal úplne jasne a zrozumiteľne. Nevyberajte viac, ako vám prikázali. A to nebolo nejaké podobenstvo, to bolo niečo, čo bolo jasné. A buď to posluchli, alebo to neposluchli. Takže aj Ján Krstiteľ, aj Pán Ježiš často hovorili úplne jednoducho, jasne a zrozumiteľne. Ale teraz Pán Ježiš hovorí v podobenstve. A učeníci sa pýtajú, a prečo hovoríš v podobenstve? A odpoveď je veľmi vážna. Lebo otupelo srdce tomuto ľudu a ťažko počúvajú ušami. To, čo Pán Ježiš hovoril úplne zrozumiteľne a jasne, oni nechceli počuť, nechceli to vidieť. Jednoducho nemohli sa vyhovárať, my nechápeme, čo nám tu hovoríš. Jednoducho mali srdce zatvrdené, alebo ako tu hovorí prorok Izaiáš a Pán Ježiš to cituje, nejako oťaželo im to srdce. A nechceli počuť slovo. A výsledok je taký, nechápali srdcom a neobrátili sa, aby som ich neuzdravil. Ján Krstiteľ mal jeden hlavný cieľ svojich kázní. Viesť ľudí k tomu, aby sa obrátili k Bohu, aby zanechali hriech a takto, aby sa pripravovali na prichádzajúceho Mesiáša a Spasiteľa. Niektorí to prijali, niektorí to neprijali. Ale nikto nemohol povedať, ja ani neviem, ja ani nerozumiem, čo odo mňa Boh chce. Takže taká je situácia, keď ľudia odmietli jasné slovo, tak Pán Ježiš začal hovoriť v podobenstvách, ale tie podobenstvá boli určené tým, ktorí mali uši na to, aby počuli. Teda tým, ktorí mali vnímavé srdce, vnímavú myseľ, alebo keď to poviem ešte inak, ktorí mali ochotu a chuť počúvať Božie slovo a ísť do väčších hlbok. Pán Ježiš potom hovorí svojim učeníkom, ale blahoslavené sú vaše oči, že vidia, a vaše uši, že počujú. Lebo veru vám hovorím, že mnohí proroci a spravodliví žiadali si vidieť, čo vy vidíte, ale nevideli. A počuť, čo vy počujete, ale nepočuli. Mnoho úprimných starozákonných božích služobníkov sa nedožilo toho dňa, keď Pán Ježiš
prišiel na túto zem. Môžeme si spomenúť na staručkého Simeona. To bol tiež starozákonný služobník Boží, ale jemu Pán Boh dal milosť, že na sklonku svojho života mohol uzrieť 8-dňového Mesiáša, teda Pána Ježiša, keď mal 8 dní, keď ho priniesli do chrámu podľa zákona. Pán Ježiš hovorí svojim učeníkom, aby si uvedomili, že sú svedkami niečoho výnimočného. Že mnohí túžili toto zažiť, mnohí túžili toto počuť, ale nedožili sa toho. Takže to je ten medzi rozhovor, to je tá prostredná časť. A teraz už poďme k výkladu tohto známeho podobenstva, ktoré je katecheticky, didakticky veľmi vhodné, používa sa už aj v nedeľnej škole. Ale tak, ako rastieme, ako poznávame život, začíname viacej rozumieť tomuto textu. Takže pozrime sa na to, ako to Pán Ježiš vykladá. Počujte teda podobenstvo o rozsievačovi. Ku každému, kto počúva slovo o kráľovstve a nerozumie mu, prichádza ten zlý a uchytí, čo mu bolo zasiaté do srdca. To je zrno, ktoré bolo zasiaté na kraj cesty. To je situácia, kedy človek hneď na začiatku Božie slovo odmietne. Počuje zväz Božieho slova. Môžeme si približiť nejaké také situácie. Máme človeka, ktorý nenavštevuje služby Božie, nepočúva pravidelne Božie slovo. Ale napríklad ide na nejaký pohreb. A tam počuje kázeň. Tam počuje zväz Božieho slova. Či chce, alebo nechce, proste je tam, príde sa rozlúčiť s tým zosnulým a počuje to slovo. Môže sa stať, a niekedy sa aj stáva, že človek na nejakom pohrebe uverí. Že je na pohrebe a tam ho zasiahne slovo Božie a nejako to ním pohne. Ale stáva sa aj to, že človek síce si vypočuje to slovo, ale to slovo prejde, ako hovoríme v slovenčine, jedným uchom dnu a druhým von. Vôbec nezasiahne jeho myseľ. A keby sme sa ho pýtali možno o pár hodín, že či si pamätá niečo z toho slova Písma svätého, tak si nebude pamätať nič. A keď si aj niečo zapamätá, vôbec o tom nebude ďalej uvažovať. Nebude to rozvíjať. Jeho myseľ sa potom ponorí úplne inde, zameria sa na ostatné veci. Takže to je ten obraz, kedy človek to zvestované slovo odmietne hneď. Odmietne ho okamžite. Ďakujem, neprosím si. Ďakujem, nemám záujem. Ale potom nasledujú ďalšie dva prípady, ktoré sú z istého hľadiska veľmi smutné. Lebo vyzerajú najprv nádejne, ale nakoniec to končí odpadnutím. To je taká plána nádej, klamlivá nádej. Takže pozrime na ten druhý typ pôdy, a ktoré bolo zasiaté do skalnatej pôdy, to je ten, čo počúva slovo, hneď ho s radosťou príjma. Nemá však koreňa v sebe, je len chvíľkový. A len čo príde súženie alebo prenasledovanie pre to slovo, hneď sa pohorší. To je taká povrchná viera, ktorá sa nedá ako zvonku najprv rozlíšiť. Máme človeka, ktorý uveril v Pána Ježiša Krista, je veľmi horlivý, je veľmi aktívny, ale on má takú pomýlenú vieru. On verí len dovtedy, kým ho Boh žehná. Niekedy aj tí, ktorí zvestujú evanjelium, robia chybu, že nepovedia ľuďom celú pravdu. To je tzv. Evanjelium prosperity, ktoré nejaký čas môže byť naozaj veľmi úspešné. Keď sa ľuďom hovorí, ak uveríš Krista, tak budeš bohatý, šťastný a zdravý. No a samozrejme, kto by nechcel byť šťastný? Ľudia sa radi dajú nalákať. Prečo polícia tak často musí varovať ľudí pred rôznymi podvodníkmi? Lebo človek je od prírody dôverčivý
A sú ľudia, ktorí sú prefikaní a túto ľudskú dôverčivosť vedia zneužiť. Základ marketingu je presvedčiť nejakého občana, človeka, aby uveril tomu produktu, aby ho kúpil alebo aby niečo podpísal, aby bol človek získaný. A tam väčšinou sa hovorí len o tých dobrých veciach. Ale keď pozorne čítame evanjelium, tak vidíme, že Pán Ježiš neponúka len radosť v živote veriaceho človeka. Vieru opisuje ako cestu po úzkej, namáhavej ceste. Cez mnohé súženia musíme prejsť do kráľovstva nebeského. Máme zasľúbené, že Pán Boh nás nikdy neopustí ani v ťažkostiach. Ale nemáme zasľúbené, že nejaké ťažkosti neprídu. Sú ľudia, ktorí na nejakej evangelizácii alebo pri nejakom duchovnom prebudení s takým nadšením uveria. Ale oni si myslia, že to, čo prežívajú tie prvé týždne, že to bude stále tak. V Biblii máme dobrý príklad. Izraelci, keď prešli cez Červené more, tak od takého nadšenia dokonca začali tancovať, spievať na Božiu chválu. Ale potom prišli skúšky a na púšti začínajú hundrať, reptať. Otvorene sa buriť proti Bohu, aj proti Mojžišovi a Áronovi. Takže toto je jeden jav. Človek uverí, ale len na krátku dobu. A keď prídu ťažkosti v živote, má pocit, že to nefunguje, že Boh ho nevypočul a tak aktívnu vieru takýto človek opúšťa. Ako to zrno, ktoré padlo na skalnatú pôdu. Ujalo sa síce, ale potom veľmi rýchlo vyschlo. Ten ďalší typ planej nádeje, teda nádeje, ktorá sa ukáže ako klamlivá, je iný. Ktoré bolo zasiate do trňa, to je ten, čo počúva slovo, ale starosti sveta, klam bohatstva, udusia to slovo, takže zostáva bez užitku. Aj toto zrno sa príjme. Načas to vyzerá, že je všetko v poriadku. Ale potom to zrno zahynie. Zrno v tomto prípade je to slovo Božie, ktoré je zasiaté do našich srdc. A v tomto prípade to zrniečko najprv rastie, ale potom postupne to zrno zahynie. Slovo Božie stratí vplyv na toho človeka. Nestane sa to preto, že by sa stalo niečo zlé. Ale naopak, to je obraz života, kedy človek opúšťa Pána Boha preto, že mu je dobré. Je mu dobré, darí sa mu v živote. A postupne, krok po kroku, čoraz menej a menej hľadá Hospodina, postupne začne vynichávať isté veci, až nakoniec úplne na Pána Boha zabudne. Starosti sveta a klam bohatstva. Človek, ktorý sa ponorí do tých starostí sveta, naozaj má pravdu, on nám neklame, keď ho voláme, poď do aktívneho života cirkvi, zapoj sa do života cirkevného zboru. On nám neklame, keď nám povie, ja nemám čas. On naozaj nemá čas. Lebo tak je jeho srdce zamestnané všelijakými vecmi tohto sveta, že on naozaj nemá na to čas. Lenže platí jedna pravda vo všeobecnosti. To, čo človek má rád, to, čo človeku, na čom človeku naozaj záleží, na to si čas nájde. To, ako trávime svoj čas, je otázka priority. Samozrejme, sú veci, ktoré nemáme vo svojej moci. Ale to, ako trávime svoj voľný čas, trávime ho podľa toho, čo je pre nás dôležité, čo je pre nás priorita. A ten obraz Písma svätého je, že Božie slovo neprijímame len z povinnosti, ale že Božie slovo je naša záľuba. Blahoslavený muž je ten, čo má záľubu v Božom zákone. Má záľubu v Božom slove. Božie slovo by malo byť naše hobby, koniček, ako nejaká záľuba,
Áno, samozrejme, Božie slovo nám hovorí aj o istých povinnostiach. Ale Božie slovo máme mať radi. Máme mať k nemu vzťah. No a tu sa stane, pri tejto tretej pôde, že postupom času jednoducho človek opúšťa Božie slovo. Nie naraz, nie zo dňa na deň. Pridá sa k tomu aj klam bohatstva. To znamená, za tým môžeme čítať nejaký úspech. Že tomu človeku sa v živote začne dariť. Začne sa mu dariť a on postupne opúšťa Hospodina. Včera som bol na jednej akcii, kde som sa rozprával s jedným pánom farárom. Majú v cirkevnom zbore materskú školu, ktorú prevádzkuje cirkevný zbor. A hovoril mi taký príbeh, že sa rozhodli zriadiť v tej materskej škole altánok. Ale nemali nejaké zdroje na tento altánok, tak sa to rozhodli, že urobia to formou darov. Čiže aj veriaci, aj miestne organizácie, každý prispel nejakou sumou, či prácou, alebo materiálom, alebo nejakým finančným darom. Potrebovali aj nejaké komponenty, ktoré poskytol jeden veľmi úspešný podnikateľ, žijúci v tejto obci. Ale on si to dal do posledného evra vyúčtovať. A ten duchovný mi toto rozprával. Jednoducho, mnohí, ktorí nie sú na tom tak dobre, štedro prispeli na ten altánok. A ten, ktorý má toho dosť, si všetko dal do posledného evra vyúčtovať. Išlo asi o sumu, neviem, 300, približne 300 eur. Bola to zanedbateľná suma pre toho podnikateľa, ale nebol ochotný sa pridať k tomu nadšeniu, že mnohí sa dohodli, že teda ako oferu, ako dar zhotovia tento altánok pre cirkevnú školu, keďže v tom regióne je vždycky veľmi horúco, je to na podunajskej nížine. Takže ten altánok nie je nejaký rozmar, nejaký luxus, ale je to veľmi užitočná vec pre deti, aby tam trávili v tých horúčavách čas. Jednoducho, bratia a sestry, je to tak, že ak človek získa úspech v živote, ten úspech môže byť dvojsečná zbraň. Môže ten úspech ho pomaličky, krok po kroku od Pána Boha odviesť. V Biblii máme na to tiež dosť príkladov. Napríklad apoštol Pavol hovorí o Demasovi, ktorý ho opustil, lebo si zamiloval tento svet. Alebo keď čítame Starý zákon, vidíme to, ako neraz Izraelci opúšťajú Pána Boha vtedy, keď zažívajú prosperitu, keď zažívajú bezpečnosť, keď ostatné krajiny nemôžu im nič urobiť, a oni práve vtedy začínajú sa kláňať cudzým bohom. Opúšťajú živého Boha. Čiže niekedy Pána Boha opustí človek vtedy, keď mu je zlé, keď sa mu nedarí. A niekedy práve naopak. Začne opúšťať Pána Boha vtedy, keď sa mu darí. Aj naši prarodičia, Adam a Eva, oni opustili Pána Boha niekde si na nehostinnej púšti. Ale práve v úžasných podmienkach raja vtedy opustili živého Boha. No a poďme nakoniec k tomu najlepšiemu. Niekedy sa hovorí to najlepšie nakoniec a v tomto podobenstve to presne tak je. A ktoré bolo zasiaté do dobrej zeme, to je ten, čo počúva slovo, rozumie mu, ten prináša užitok a jeden prináša 100-násobný, iný 60-násobný, iný 30-násobný. Vieme, čo to znamená v poľnohospodárstve. Proste každý gazda, poľnohospodár, či menší alebo väčší, jednoducho musí mať oveľa viac zrna, keď je žatva, ako keď zasial. Lebo inak by to nemalo zmysel. Ale čo to znamená teraz v tom duchovnom živote? To sú takí ľudia, ktorí Božie slovo príjmu. A vytrvajú v tom slove aj vtedy, keď im je zle, ale aj vtedy, keď majú dobré dni, keď majú dobrú etapu života. Aj vtedy Pána Boha hľadajú.
Aj vtedy rozumejú, že Pána Boha potrebujú. A čo znamená potom ten užitok? Užitok je ten, že nielen sami ostanú vo viere, ale prispejú k tomu, že ešte aj iných získajú niečím pre Pána Ježiša Krista. Keď som hovoril o tom altánku, to je cirkevná základná škola, kde sa deti učia od malička aj Božie pravdy. A tak všetci tí, ktorí do toho altánku prispeli, tak nejakým spôsobom prispeli k tomu, že bude pomaličky sa rodiť a vznikať viera v srdciach tých detí. Keď budú mať dobré podmienky, v horúčave sa skryjú po ten altánok a tam budú počuť rôzne duchovné piesne, biblické príbehy a tak ďalej. Čiže mnohorakým spôsobom my vieme prispieť k tomu, aby niekto iný uveril. Často to hovoríme na našich stacionároch, aj keď je človek už starý a už nevládze fyzicky pracovať. Aj keď už človek bude priputaný ku lôžku, stále môže ešte byť užitočný, ak bude z neho vyžarovať pokoj, láska a bude sa modliť za svojich blízkych, za svoje deti, za svoje vnúčatá, za svoje krstné deti, proste za každého, koho má vo svojom živote. Čiže tá štvrtá pôda, to sú ľudia, ktorí nielen sami seba uchovajú vo viere, ale ešte aj niekoho iného, aj ďalších získajú pre evanjelium. Apoštol Peter mal najprv dosť veľký zápas, aby on sám ostal vo viere. Ale nakoniec, keď bol tak preskúšaný, keď jeho viera bola zocelená, keď na svätodušné sviatky predniesol tú známu kázeň, tak 3000. 3000 ľudí uverilo v Pána Ježiša Krista. Nedávno sme si to pripomínali. Na začiatku tohto dňa bolo 120 veriacich. A na konci tohto dňa už ich bolo 3000. Čiže mnohonásobný rozdiel. Poďme to ešte teraz zhrnúť na záver, bratia a sestry. Čo toto podobenstvo znamená pre ten praktický život cirkevného zboru? V prvom rade, bratia a sestry, nesmieme byť naivní. Nesmieme mať také ilúzie, že keď sa budeme snažiť, že keď budeme pracovať, že keď budeme konať aktívnu misiu, keď budeme hľadať nejaké moderné spôsoby, že ľudia budú oslovení automaticky, že budú prichádzať k viere. Nech urobíme čokoľvek, nech by sme boli aj úplne dokonalí, Pán Ježiš bol dokonalý a predsa mnoho ľudí odmietlo jeho kázne, jeho evanjelium, hoci ani chybička v ňom nebola. Každý, kto chce slúžiť Božom kráľovstve, musí počítať s tým, že nech urobi čokoľvek, nech akokoľvek sa bude namáhať, nech sa aj rozdá, tak stále budú ľudia, ktorí Božie slovo odmietnú. A žiaľ, bude sa stávať aj to, že budeme mať takú smutnú skúsenosť odpadnutia, že niektorí ľudia po čase, či po kratšom, po dlhšom, nakoniec od Pána Boha odídu, odpadnú od Neho. Proste s tým treba počítať. No tá duchovná práca, to nie je ako práca človeka, ktorý napríklad ide pokosiť trávnik. Pokosiť trávnik a je to. Alebo človeka, ktorý kladie dlažbu. Precízne prácu urobí a po dvoch, troch dňoch alebo po týždni sa na to pozrie a s takým uspokojením vidí to, čo urobil. Snažil sa a tá snaha priniesla úžitok. Ale pri duchovnej práci platí to, že človek môže vynaložiť úsilie. Môže vynaložiť snahu, môže sa aj rozdať. Aj tak mnohí to slovo nepríjmu. Ale keď to vieme dopredu, keď nemáme nejaké ružové okuliare, keď s tým dopredu počítame, tak nás to nesklame, lebo druhý extrém je teraz upadnúť do rezignácie. Povedať si, a už to nemá zmysel. Nemá zmysel nič robiť, nemá zmysel nič vymýšľať, nemá zmysel o nič sa snažiť. Ľudia proste dnes už Pána Boha veriť nechcú. To nie je zase tiež dobré. My máme byť aktívni, horliví. My máme ľuďom zvestovať evanjelium. My máme ľudí volať ku viere, ku aktívnej viere. Aj napriek tomu, že veľakrát nebudeme prijatí, nebudeme pochopení.
Ale nesmieme s tým prestať. Apoštol Pavol zažil veľakrát aj úplne odmietnutie. Niekedy sa mu aj vysmiali z toho, čo zvestoval. Ale predsa sa našli aj takí, ktorí uverili. Nebo, keď sa tam raz stretneme, bratia a sestry, ono nebude prázdne. Nebo bude plné. V poslednej knihe Biblie sa píše o tom, že tam budú milióny a milióny ľudí, ktorí budú chváliť živého Boha z celého srdca, silným hlasom z úprimného srdca. Ale platí aj to, čo hovorí apoštol Pavol. Cez mnohé súženia vchádzame do Božieho kráľovstva. Takže, bratia a sestry, netreba sa vzdávať. Treba veriť Pánu Bohu, že On nás neopustí. Viera je z počúvania. Takto sme začínali dnešnú kázeň. Viera je z počúvania. Z počúvania Božieho slova. A tak Božie slovo počúvajme. Vtedy, keď máme ťažké dni, ale aj vtedy, keď sa nám v živote darí. Vždycky si nájdeme čas na slovo Božie. A ono nám pomôže, aby sme vo viere dokračali až do konca. A potom oslavovali Pána na tej nebeskej hostine, svadbe Baránkovej. Amen. Náš nebeský Otče, všemohúci Bože, skláňame sa pred Tebou a chceme Ti poďakovať za Tvoju milosť. Chceme Ti poďakovať za to, že Ty stále rozsievaš slovo Božie. Tie zrná Tvojho svätého slova sú stále rozsievané. Toto podobenstvo je veľmi výstižné a my ho, Pane, vidíme v živote. A čím sme starší, tým viacej prežívame toto podobenstvo, keď aj osobne poznáme mnohé prípady odmietnutia, odpadnutia od živého Boha. Ale náš nebeský Otče, všemohúci Bože, poznáme aj príklady zmenených životov, poznáme aj príbehy stratených synov, ktorí sa vracajú naspäť, poznáme prípady detí, ktoré uverili v detskom veku a svoju vieru si udržali až do dospelosti. Prosíme, Pane, aby si nám bol milostivý, aby si nám, Pane, pomohol vytrvať vo viere. Ďakujeme Ti, Pane Ježišu, za tie podobenstvá, ktoré budeme teraz spolu čítať, zamýšľať sa nad nimi v najbližších týždňoch. Prosíme ťa, aby sme vnikli do ich hĺbky, aby sme vnikli do ich podstaty. Buď nám, Bože náš, milostivý. A požehnaj svoje slovo na našich srdciach. Amen. Otče náš, ktorý si v nebesiach, posväť sa meno Tvoje. Príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám viny naše, ako aj my odpúšťame vinníkom svojim. I neuvod nás do pokušenia, ale zbav nás od zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva až na veky. Amen. A milosť nášho Pána Ježiša Krista, láska Božia a účasť Ducha Svätého nech zostáva s nami všetkými až na veky. Amen.